Tu je Celebi a ja vás tu vítam pri našom už 5. parte na túto sériu. Vlastne na sériu Case Simulator 2. A v tomto parte sme sa otvorili zase ďalšiu caseu. A pomedzi týchto caseiek si môžeme otvoriť napríklad caseu Bravo. Áno, Bravo. Tá je dosť dobrá, tu sme si ešte neotvárali. Dobre. Takže. No a na začiatok nám padne Gado AR Shatterite. 71 centový skin. Tentokrát to bude už... mohla by toto byť tá zírka, nevadí, toto bude StatTrak, to bude troška drahší, až euro 11. No. Tentokrát to bude Nova Tempest. To nebude moc dobré. No, už 64, to je celkovo v pohode. Bude to GTSG na Demeter. 60 centov. Gado AR Shatterite. 55 centový. Ešte nám išiel ani okolo červený skin. Zase to bude Demeter za 56 centov. Už išiel aj Knife, aj rúžový, aj červený zas. Budú tu Dual Barrets, Black Limbo za 2,79. No, Nova Tempest, nie, Dual, ospravedlňujem sa, je to Dual, ale už iba 59 centové. Tentokrát to bude UMP 43 Bonfile, 98 centové, v podstate euro. Reklamy nemáme, zase som si zabudol vypnúť Wi-Fi, nevadí. No, mohlo to byť, Overgrowth, konečne niečo dobré. 4 eur a 12 centov, super, som rád. Škoda je to, že bola tá 5,90. No, Dual Barrels Black Limbo celkovo v pohodičke. No a teraz to bude presne zas Dual Barrels Black Limbo. 69 centov. Demeter 56 centový. Knifík. Naozaj ma nepadne, ale bude to Nova Tempest. 50 centov Field Tested. A teraz to bude pekne M4A4 zírka, super. 3 eur 60 centov. A bude to pekne StatTrak UMP 45 Bonfile až za 16 eur. Ja. Tak to pekne dá aj skin. A StatTrak Demeter, to bude tiež celkom drahé. Až 24 eur, ty koksa. Nova Tempest 50 centov. Dobre, Demeter. 60 centov. No, to na tom makovi nevadí. Reklamy už, dajte mi pokoj, prosím vás. M4 poď. Škoda. Pozrieme teraz do Constructu. A vidím, že máme USB Overgrowth. Ty vole, 34 eur, super. Nemáme na ďalší, škoda, jeden na tom chýba. Takisto aj túto. No. Ten jeden by sme ešte mohli dostať. No, Knife, ty vole, to bolo pekné. Gado A4 Street. Teraz už na to ako máme.
No to na to máme, uvidíme. 4 zdierka za 3 eurá. Otvoríme si ešte nejaké case, ešte nejaké kľúče, minieme. A teraz to bude dual barrel Black Limba za 64 centov. A napíname okami a zase to isté. 68 centový. Raz. No a teraz to stane zadu 4 krát po sebe, ten istý skin, ako to už troška halo. Dneska už je to blata, no. Knife. UMP 45 pumpfile. Euro 13. SGčko, Wave Spray, 73 centov. Reklamy nič. Má 10 stojí, no má 10 len to bude ničo. Lepšie až za 12 eur. A zas. Tentokrát už iba za 100 eur, fila. Dual Birds, Black Mamba. No tak môžeme si dať ešte takú poslednú caseu. No, v tomto parte sa tiež neudialo nič moc, to ospravedlňujem, a tak je môžem za to. No a čo už, no. A môžeme ísť pozrieť ešte do kasína. Alebo to si necháme v ďalšom party, tak ja s vami učím, teším sa na 6. part a dovtedy sa zatiaľ majte. Čaute.